tak naša sezóna ešte nekončí a ešte ideme do play-off a chceme základná časť, no. Ja som tu prvú polku nebol, potom ma vymenili sem a začali sme hrať dobre a trošku nás chytila kríza posledné zápasy, keď už boli isté, že máme play-off, trošku sme to možno podcenili a som rád, že sme dnes vyhrali a trošku si spravili pohodu na to play-off. Neboli sme 100% koncentrovaní, neboli sme takí, jak sa hovorí v hokejovej terminológii, hladní. Ešte neviem, s kým budeme hrať, ale to je jedno. Dynamo, Petrohrad, bohaté kluby, silné kluby. Ja s takým, s ktorým by sme postúpili. Takže my si nenavyberáme a budeme čakať, kto to bude. To je ťažko povedať. Veľmi silné mužstvá, komandy a ako som ešte raz sa zopakujem a budem rád za taký tým, cez ktorý postupíme. Ja si nenavyberám. Neviem, mne sa hraje ťažko proti obidvom mužstvám.